Keď si takto prehrábnem tie vlásky, tak ich mám väčšie, ako som mával. Tiež sa mi robia tuto také kúty. Vidím problémy, ktoré na tých vlasoch mám. Asi nie sú také husté, ako by som chcela. Je to pre mňa citlivá téma. Prvýkrát som si všimla, že mi vypadávajú vlasy po prvom pôrode mojej dcérky pred 9 rokmi. Sebavedomie, nálada. Čo bude za rok? Čo bude za 3 roky? Dúfam, že to proste nejak prestane samo. Myšlienku, že by som vôbec vlasov si nepripúšťam. Tie pocity menšej sebahodnoty určite prichádzajú. Dlhé vlasy sú to, čo mám celý život. To je to, čo ma robí ženou. Jednoducho, krásne vlasy. Rozhodol som sa to nejakým spôsobom riešiť. Aby som dosiahla tú úplnú spokojnosť samej so sebou. Bude to fajn. Moje okolie hlási viditeľnú zmenu. Vlasy hustnú a myslím si, že je to o mnoho lepšie ako na začiatku. Vlásky sú pevnejšie. Mám z toho zatiaľ dobrý pocit. Vidím seba, krásnu ženu. Teším sa z toho. Sú určite kvalitnejšie a lesklejšie. Ten pohľad je príjemný. Najväčšiu zmenu cítim v objeme vláskov. Cítim, že sú také zdravšie. Že sa cítim dobre vo svojom tele. Sú dlhšie, hustejšie a vyzerám lepšie. Toto sú moje vlasy. Mám teraz stále chuť to používať ďalej a ďalej. Mám pocit, že je to na dobrej ceste. Taký dobrý booster, doslova do písmena. Že tie vlásky znovu rastú a že môžu byť znovu mojou korunou krásy.